Ahojte, vítam vás znovu pri sledovaní ďalšieho videa z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique. V dnešnom videu si spoločne uháčkujeme takýto podčálok vo vianočných farbách. Samozrejme, akú farebnú kombináciu si zvolíte, je len a len na vás. Na uháčkovanie podčálku budeme potrebovať priadzu. Ja som si vybrala vianočné farby, zelenú, červenú a bielu. Je to takáto priadza. Je to 100% akryl. Uvedený háčik je 4 mm. Taktiež použijem háčik 4 mm, nožnice a ihlu na zapracovanie. Tak, a poďme sa pustiť do práce. Začneme od stredu. Zoberiem priadzu, háčik, začnem zelenou. Urobím základné očko. Ďalej si uháčkujeme 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Spojím pevným očkom do prvého reťazkového očka. Spravíme si kruh. Do tohto kruhu budeme robiť prvý riadok. Urobím jedno reťazkové očko, ktoré mi nenahrádza žiadne očko. Teraz spravím 8 krátkych stĺpikov do kruhu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Spojím pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže máme tento prvý riadok. Ideme na druhý riadok, budeme robiť takéto lupienky. Tie lupienky sa skladajú zo 4 dlhých stĺpikov dohromady. Takže idem. Urobím na začiatku 2 reťazkové očka, ktoré mi nahrádzajú prvý nedokončený dlhý stĺpik. Teraz nahodím, vložím do toho istého očka, zoberiem priadzu, prevlečiem a prevlečiem cez 2 očka. Nahodím, vložím, zoberiem priadzu, prevlečiem a prevlečiem cez 2, nahodím, vložím, zoberiem priadzu, prevlečiem cez 2. Čiže mám 1, 2, 3, 4, čiže mám 4 dlhé stĺpiky, ktoré som nedokončila a prevlečiem cez všetky 4 očka. Čiže máme ten prvý lupienok hotový. Jedno reťazkové očko. Idem ďalej. Do ďalšieho očka urobím takisto 4 dlhé stĺpiky spolu. Takže idem. 1, druhý, tretí, štvrtý. A prevlečiem sa všetkých 5 očiek. Jedno reťazkové očko. Do ďalšieho očka znovu to isté. 4 dlhé stĺpiky dohromady. 1, 2, 3, 4 a cez všetky. Jedno reťazkové očko. A takto si to prejdem dokola. Na konci budeme mať 8 týchto lupienkov. Reťazkové očko a spojím sem do tohto, kde sme spájali pevným očkom. Čiže máme tento riadok hotový. Môžeme ukončiť.
No, ideme na ďalší riadok, na tretí, tento červený. Nadpojím si červenú priadzu do ktoréhokoľvek, kde sme do tej reťazkovej medzery, kde sme robili tú reťazku. Nadpojím si pevným očkom. Urobím 2 reťazkové očka, ktoré mi budú nahrádzať prvý nedokončený dlhý stĺpik. A keď pozriem, tak vidím, že v každej tej medzere mám po 2 tie lupienky. A medzi tým je vždy jedno reťazkové očko. Takže idem robiť prvý lupienok, 2, 3, 4, jedno reťazkové očko a do toho istého priestoru urobím takisto 4 dlhé stĺpiky dohromady. 2, 3, 4, jedno reťazkové očko. Ide sem do ďalšieho reťazkového priestoru. 1, 2, toto si tu takto zaáčkujem. 1, 2, 3, 4, jedno reťazkové očko a do toho istého znovu 4 dlhé stĺpiky dohromady. 1, 2, 3, 4 reťazkové očko a prejdem si to takto dokola. Jedno reťazkové očko a spojím pevným očkom do vrchu spojeného. Takže ďalší riadok je hotový. Ukončím. Ideme na biely riadok. Zoberieme bielu priadzu. Nadpojím si ju sem do tohto reťazkového priestoru. To je jedno, do ktorého. Môžeme tuto, kde máme vlastne tento zelený nad. Pevným očkom. Urobím 2 reťazkové očka, ktoré mi nahrádzajú prvý nedokončený dlhý stĺpik a urobím do tohto priestoru vlastne tie 4 dlhé stĺpiky dohromady. Čiže 2, 3, 4 a spolu. Teraz urobím jedno reťazkové očko a tu, kde sme mali tieto 2 červené, tak tiež tu urobím 2 biele. 1, 2, 3, 4, jedno reťazkové očko a ešte raz. 1, 2, 3, 4. Spolu jedno reťazkové očko. Sem na tento zelený urobíme len jeden ten vzor. 1, 2, 3, 4 reťazkové očko a zase tu medzi tieto 2 červené spravíme zase 2 biele. Také lupienky, 4 dlhé stĺpiky dohromady. 1, 2,
3, 4, reťazkové očko, 1, 2, 3, 4 a zás do ďalšej reťazkovej medzere len 1. 1, 2, 3, 4 reťazkové očko a zase opakujeme. Čiže tu medzi tieto dva červené dávame 2 biele a tu vlastne na tento vrch tohto zeleného dávame len 1. Čiže striedame 2, 1, 2, 1. Prejdeme si to celé dokola. Spojíme pevným očkom. Ukončíme. Tak máme ďalší riadok hotový. Ideme robiť tento zelený riadok, čiže nadpojím si zelenú priadzu. Taktiež je úplne jedno, do ktorého priestoru reťazkového. Pevným očkom. Tak. Jedno reťazkové očko. A do tohto reťazkového priestoru urobíme ešte 2 krátke stĺpiky. 1, 2. A sem, kde sme to vlastne spájali, na vrch tých 4 dlhých stĺpikov, urobíme ešte jeden krátky stĺpik. Takže do tohto priestoru robíme 2 krátke stĺpiky a sem urobíme 1. Čiže do medzere 2 a tu, kde sme na vrch spájali, jeden krátky stĺpik. A takto si to prejdeme celé dokola. 2 krátke stĺpiky do medzere, 1 na vrch. A spojím pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. Taktiež ukončíme. No už nám ostáva len posledný riadok. Takýto ozdobný kraj si spravíme ešte. Červenou. Takže ideme nadpájať červenú. Červenú si môžeme taktiež nadpojiť hoci kde. Ja ju nadpojím sem, jak sme mali vlastne toto biele, tie 4 dlhé stĺpiky dohromady. Tu sme robili krátky, tak ja nadpojím tu. Tiež cez tohto základné očko prevlačiem a urobím 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Do tohto istého priestoru, do tohto istého očka urobím ešte 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Teraz preskočím 1, 2, 2 očka a do tohto tretieho urobím pevné očko. Čiže takýto obúčik si spravíme. Urobím 3 reťazkové očka. Do toho istého priestoru urobíme 2 dlhé stĺpiky. 1, 2.
Preskočíme 2 očká a do tohto tretieho urobíme pevné očko. A znovu 3 reťazkové očká, do toho istého priestoru 2 dlhé stĺpiky, 1, 2. Preskočím 2 očká a do tretieho urobíme pevné očko. A znovu 3 reťazkové očká, 1, 2, 3. Do toho istého očka 2 dlhé stĺpiky, 1, 2. Preskočíme 1, 2 a do tohto tretieho. Vždy nám to vychádza na vrch tohto, keď ste začali tu na vrchu toho bieleho, tak vždy budete vlastne robiť to pevné očko. To tretie vychádza sem. Urobíme pevné očko. Čiže 1, 2, 3 a pokračujeme takto ďalej dokola. Posledný, 3 reťazkové očká, 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka a pevné očko vlastne tu, kde sme začínali. Odstrihnem. Háčkovaný počálok vo vianočných farbách máme hotový. Teraz si len spraviť výbornú šálku kávy alebo voňavého čaju a vychutnať si príjemné chvíle aj s vlastnoručne vyrobeným počálkom, prípadne darovať ako milý darček. Veď príležitosť na darovanie darčekov sa vždy nájde. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, pretože ten vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z mojej tvorivej dielne Le Crochet Monique neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a tešte sa z háčkovania.